Obťažnosť, jakú dáme? Je tu easy, normal, hard, insane. Insane je bez checkpointov. Hard je prosím vás, že pár checkpointov na celú... Nie, my musíme dať normálne, že normál. Daj normálne. To vlastne neexistuje. Nedám insane, nám stejný checkpointy, vy motáci, to by sme neprišli s týmto debilom nikdy. Ačko, Dčko a front jump. Ty čo ovládaš ty? VS a medzerník. Maťo, ty vieš o tom, že môžeš zabrzdiť, aby sme to normálne dokázali skočiť? Dobre, koho bude brzdiť? Aha, hop, vidíš, takto, poď, hop. No ja musím aj skočiť. Až na tej poslednej zabrzdím. Ty furt šlapeš, nie je to zle. Teraz čo, rozbehneme sa, hej? No. Poď. Si skočil skoro. Ja som skočil skoro? Normálne si skočil skoro. Počkaj. Skús skočiť teraz. Vidíš? Ja to vlastne... Čak ja to budem furt držať, ty blázen. Chápeš? No. Tým pádom budeš skákať len ty. Ja to budem furt držať. Eštiš. Ale čakaj, stoj ty Dobre, nechal som sa uniesť. No, poď. Teraz čo, ideme? Ešte? Nie, ešte vyrovnaj. Počkaj! Ty počkaj. Počkaj, stoj! Veď ja to Dopredu! naprav- Erko! Dobre, už to máme. To je krásne. Ideš. Sústreď sa. No. Poďme. Ja idem len rovno. Aj ty asi len drž... Aj, poď. Hop. Počúvaj. Maťo, ty máš najjednoduchšiu funkciu. Ty si normálne si vyhral v lotérii teraz, ako ty pôjdeš len dopredu a držať space. Čo robíš? No, Ty- ja idem teraz dopredu. To vidno, že nemáš vodičak. Au. Čo robíš, ty No guba? čo, veď ty karuješ. Čo ti jebe? Ja som len pedálik, chápeš? Obyčajný pedálik. Teraz, chod dopredu. A až úplne dopredu na tú prvú kocku? Nie. Dopredu, choď. Tak, čakaj. Áno, vyrovnaj to. A cúvnem teraz. Cúvni. Tak. Ešte. My sme, áno, a dopredu. Dopredu. To je nádherné. Dobre, sme rovno asi. Nie, ešte zmení rovno. Cúvni. Neli sme rovno, cúvnim. Teraz A asi. teraz doprava. Ešte sme neli rovno, sme? Poď. Tak idem. A prstíme na prvej, dobre? Áno. Ty space, ty dement! Bolo toho na mňa veľa, sorry. Bolo toho na mňa veľa. Dvojité dopredu. Poď. Čo ti jebe, Ty kokos, neskutočné, ty poď, koko! poď dopredu. Poďme, idem. Dobre. Checkpoint, jak Čo nič. ti jebe, zrazu je to ľahká hra? Ha! Tu už vidím konec, tak to ľahké. Ja viem, že by som na 100% išiel ináč. Jakože, jak? Keby si išiel sám? No. Jakže ináč? Bezo mňa by si bol piči. Čo ja som tu motor, ty kokot, chápeš? Ty si len vyjebaný korman. Toto mi príde, že je ale motor, ale zadretý, ty kokot. Haha! Kokot vôbec, ja som V8, jebe ti, poďme. No tak toto je V8, čo ti jebe. Preboha! Počkaj, drží medzerník, poď. Nips! Neboj, ty koko, teraz čo? Počkaj. Počkaj, skús držať ty. Aha, ticho, ja to len takto... Vidíš, ticho. Zmažný space. Ešte. Zmažný skok, čo to spraví. Vydrž, žívaj sa, čo spraví. Už to vyrovnávam. Ty si kokot, Maťo. Počkaj, není Dobre, to, šlap. počkaj. No šlapem. To Ty si nie. piča. To nie Ty si je. piča. To nie. Čo teraz? Počkaj. Skús sa vytáčať. No ešte. Aha, čo ti jebe, pomeň. Prosím ťa. Čo, lebo som frajer zas. Dobre, kľud, idem to teraz spraviť len tak jemnučko, aha. Ha! A zas si cúvol dozadu. Ale to Kvôli čomu držíš to samo. S-ko? Samo. Hej, samo. Čo? Dookola to isté, ty kokot. Ja mám na teba také nervy. Na mňa? Akože by si ma aj najebal? V sekunde, ty kokot. Teraz, keby som pri tebe mi najebeš? Totálne, že hneď čo ti jebe. Jebe. Veď ty by si ma neotvoril, keby som teraz prišiel k tebe. Ty si fakt kokot. No dávaj. No ja čo? Neotvoril. Musí trošku cúvnuť, zľahučka. Zľahučka. Aha, nič. Jedno Toto je S. Čo teraz počuješ? Dobre, kľud. Zľahučka. A poď.
Vydrž. Prosím. Daj ono! Pomaly. Pomaly. Poj, ja už držím medzerník. A ešte cúvnem a poj. Stoj! Nie tak! Neboj sa! Kľud! Áno! Ty kokot! Ty si taká retardovaná bunka z retarda, čo ti jebe. Ty robíš! Ty fakt buď rád, ty kokot, že streamuješ, lebo toto, kamaráde, keď máš robiť niečo psychikou, že niečo robiť, tak si v piči. Ja Jak by si... Počkaj, miesto rúk máš dve ľavé nohy obrovské, ty kokot. A miesto hlavy máš normálne kýbel gitu jak kokot, poj. Aha, tak je kýbel gitu. Čo ti, mne to príde? Vieš, jak mi to príde? Chceš vedieť, čo mi to pripomína toto? Jak ti to príde, čo? Že ja keby hrám maxi hru a chcem ju hrať, ale nemôžem, lebo mi tam niekto šťuká do toho. A čo myslíš, ako ja mám spraviť? Ja im iba doľava alebo doprava? A teraz ako čo? Aha. Skoč. Cúvnem. Ty, koľko mňa horí Maťo, hlava. musíš zistiť, čo robí to nakláňanie u teba, tam musí tam byť niečo viac. Musíme využívať aj uhlopriečne, podľa mňa tie krabice by sme mali vieš, tam sa rozbehol. Takže niečo vyprávam, Ja ma že ide nepočuješ? skákať už, ja že už ide skákať. Tak ti niečo rozprávam, ja som inžinier, Len že viem som tu robiť mal viac vecí jebnutý, naraz. hral tu kokot na onom, na hrnci proste, a pohrnci. Piču som rozumel. Na toto sa nedá kúkať. Maťo AVT average in. To jak spravil? Ja neviem. Tak Ja ty neviem. kokot! Čo ako som spravil do piče? Že si natočil zadné koleso, áno, to. Keď trikrát, a to, čo to ti pomôže ako? Áno, Toto? lebo ty môžeš, vieš prečo? Dívaj sa. Čo? My sa Sa vieme, lepšie teraz? že my sa vieme nakláňať tým pádom, ty kokot. Možno to pomohlo, máš pravdu. Vieš, že na mieste Ale to- dokážeme. Keď to prestaneš to je robiť, si- veď sa- prestan to robiť, a teraz to môžeme robiť ja. Takže my sa môžeme hoci ako nakláňať. Tak To je iba po 41 minútach na toto Som prísť. zvedavý, kde toto využijeme, tú našu Ja naklánačku. využijeme, keď bude málo Áno. priestoru a budeme sa musieť natočiť. Poďme Dobre. skočiť, ja ti vysvetlím. Budeme to volať dribluj, dobre? Kto? Ja nepočujem ani píšu, chráň. Budeme to volať dribluj. Dribluj, koko, dobre, poj, driblujeme. Teraz nedriblujeme. Teraz nedriblujeme! Čo robíš, pre Čo Boha? ti jebe, mal si skočiť? Horný drivaj, na to sa nedá, lebo tu je akoby delay v tom ovládaní. Chápeš, tu niečo klikneš a ono to, keď rozšlape ten pedál, to sa ani nedá, na čo to stojí. To proste, keď súvam, tak dopredu idem chalani, to nereaguje hneď. Fakt, nerobím si piču. A to ešte plus jeho odozva v hlave, to je extrém toto. Čo ti jebe, moja odozva v hlave je normálne, ale nič. Nebudem sa tu ona chváliť, ty kokot. Stoj! Stoj! Oj, Dribluj. Ešte. Ešte. asi, poj. Ešte. Ešte. Vieš, čo znamená ešte? Už nechodíš. Ja viem, čo spravím, poj. Trošku dopredu, ty deme! Neboj sa. Aj, nehyb sa. Dobre, ticho. Nehyb sa. Nehyb sa. Dobre, nehýbem sa! Nehýbem sa! Tak hoď trošku dopredu teraz. Dobre. Stoj. Nie! Neboj, ty kokot, počkaj. Dobre. Teraz No, nechoď moc dozadu, iba na pol kolesa von, vydrž. to bude Vydrž. ťažké, ticho. Počkaj. Dobre, už sme na pol kolesa vodu, už nerob zle. Nič. Skočíme Dobre, tam. rozbeh a musíš brzdiť ale. Čo ti jebe, to je ťažobné. Poďme. To kam si skočil? A čo ty priebaný? Jak ja? Videl si moje nohy, ty koko, jak stonožka do pičí, krpata? Jak ja? Však sa rozbehol jak priebaný. To ti posielajú? Poď. Posláme tu pičoviny. Dovolená. To by som chcel počuť. Áno. Poď. Ty si kokot. Proste, Počkaj. rozbehneš sa, zakríš Dobre, poviem ti, kedy stačí, lebo tebe teraz. Sa ponáhľadí, mi nemôžem normálne povedať. Keď som aj chcel predbehnúť svoj prst a pritom môžeš to kľudne povedať, len neskôr zmačneš tlačítko. Jem na to, že som to chcel rýchlejšie Tupá povedať, nech guma, sa to čo ti rýchlejšie jebe. dostane do hlavy, ty kokot. Sprav kredení sa, dávaj. To bolo čo, ty kokot? Nikdy to nedohráme. Však ale to jasne, to nedohráme, čo ti jebe, tak ja tu hrám s opicou jak kokot. Na pol kolesa. Už je na pol kolesa, medzerník. A poď. Teraz. Počúvaj, ty nemaj kokot. Ja teraz neviem, či ťa mám obíjať, alebo nemám ty priebaný. Môžeš prestať vyprávať? Čo ma chceš obíjať, ty kokot? Teraz. Dobre. Počkaj, dám to na pol kolesa. Teraz.
No vidíš, toto je tvoj hlas prirodzený, ty kokotko. Hej, to je on, to je prirodzený to ide. Dobre, stoj. Stoj! Nešťaháš, stoj! Stoj, teraz je to super nachystané. No, Ideme na to? no. Poď. Ty si kuma jako! Počkaj, prísam, že som zmačkol space, ale ja neviem, čo si tam ty zase mi dal nohu do reťaze, ty priebaný. Takže moja chyba to je, takže nohu do reťaze to ti najebal. Počuli ste, že som zmačkol ten space, počul som na 100%, prísam. Ale ty si zmačkol enter, kokos. Nie, stoj, stoj. Stoj, Ty, ty, ja, ešte. čo ideme? Pomaly, koko, nie dvojité skoky, ty To musím retard. dvakrát stlačiť, aby to skočil Ešte. raz. Už by sme mohli ísť teraz. Nie, my musíme skakať keby dohora smerom, lebo moc letíme, takže choď ešte viac, skoč. Hore. Tak, takto chceš ísť? Nie, Tak, ešte, ty. Takto takto. podľa mňa. Dobre. Poďme. Stoj. Ty. I po jednom! Ja to sa nedá po jednom! Čo teraz? Počkaj. Dobre, takto skočíme tam, Skočíme a ja to musím do strany nejako zaparkovať. A to čo teraz chceš? Jakže, čo? No nemôžeme... Nemôžeme prepadnúť proste za tú paletu. No proste poj. Poďme. Presne sme nemali dopadnúť. A čo sa stalo? Dobre ideme, aha, poď. To neviem, či ideme dobre. Isto to je dobre, tento Poď. preskočíme, alebo toto obiť. Počkaj, kadiaľ chceš ísť? Kadiaľ to? To je Ja neviem, že musíme zistiť, kam ideme, ty hovedo. To je blbosť. Nie, musíme ísť, vieš kam, cudni, alebo teda tvoj. Tu vyťah Čo nejaký. len tá plošina nás nevyveze? Ty kokos, prosím. Aha! Čo ti jebe? Ty by si bol najhoršia siamská dvojička, no to je pravda. Jebe. Ty by si bol vďačný, že by si ma mal. Rozumiem, na čo by som ťa využíval, ty by si ako mi len jedol potravu. Ty by si mi, rič by si mi utieral. A mali by sme asi len jednu rič? Jak by sme boli spojení? Nie, A keby si chceli zjebať, tak čo? čo ti je bez tebou. To vôbec. By si sa bál, že? Že by som podal lepší výkon, kokotko, tak by si aj nebával. By som sa bál, ty kokot, že keby tu skočím na nejakú manku, tak by si ju kúsal do ramena, ty kokot. Už sa mohlo dával a chrčal by si. Lebo, vieš? Kako to ti jebe? Dobre, najskôr ty môžeš ísť, dobre, keby musí vyskočiť. Ja si myslím, že by si mal vyhnúť doľava a ja pridám. Nie, ty musíš vyskočiť. A vyskočím doprava a sme v piči. Nie, vyskoč. Teraz ja. Tu budem. Tu. Nie! Na čo by si cúval? Dopredu, Teraz trochu! dopredu. Dobre. Narovnáme sa, poď. Ja idem. Pomalšie. Skoč. Čo teraz? Ešte. Asi by sme sa aj rozbehli teraz, či? To dáme jak nič. Tak. Poď, viem trošku a poď. Fantázia. Ideme? Či ešte trošku doprava? Asi to skočíme. Trošku dozadu. Ja si myslím... No poď. Poď. To môžeme asi odtiaľto, tak to nie je? Asi hej. Poď. Yes! Checkpoint! Počúvaj. Dobre. Kľud. Si ja zbláznil? YouTube toto tam zvládne s ním každý deň toto? Na schváli? Dopredu? Neboj sa, Ešte mám to dobre, pod poď. kontrolou. Dobre, stoj. Ale čo tu chceme robiť, Res? To dáme, vieš ako? Dívaj sa. Jak? Teraz ty. Počkaj, dopredu trošku, dopredu. Dobre, skoč. Ja teraz? Dopredu! No ja viem, ale to je ťažké udržať. Piča, toto bude na mne. No, toto bude na tebe ako kot. No, tak to bude na dlho. No, to už asi sme piči, či? To nesúdime. OK. Snaž sa tu stávky, snažíme sa, neboj sa ty nič. Čo by bol, Maťo, radšej žena uväznená v mužskom tele, alebo muž uväznený v ženskom? Ja som rád chlap, chápeš to? Aj ja. Ja by som nechcel byť žena, kámo. Nechcel by som byť ani uväznená žena, ani by som nechcel byť žena. Ja som rád, že to takto je. Na jeden večer by som chcel byť žena. Na jeden? No na jeden večer, na jednu noc. Prečo? By som si... odtrhol pisky. Isto by som to skúsil. Vibrátor by som si kúpil hneď polmetrový a išiel by som to vyskúšať. Ti jebe? Ale nie je bačku s chlapom, nemal by sa po mne žiadny oný huncud.
ale vibrátor by som si... Ja keby som ženatý, tak ja ti hovorím, že nemal Čo by si by urobil ako prvé? Čo by si urobil ako prvé? Koľko razy by som... do sex shopu. Podľa toho, jaká by som bol baba, vieš? Počkaj, Možno by som ja keby napísal som bol sám. žena, tak by som išiel klopkať vlastne na okno. Tak ako to oni sú zvyknutí. Takže ma chceš vyjebať, ty kokot? Tak ako sú to oni Takže ma chceš Čo by si vyjebať? povedal? Nechcem ťa vyjebať, len čo by si povedal? Kolozer, Že by som si díkes, ľúbil. mám to skvelo. No skús, pomaly ale. Dobre. Dobre. Šmíka sa to. Musel som pridať, videl si to? Šmykol sa to, ty blbec. jebe? Musel som pridať, ves. Utieral som monitor! Ale prečo by si utieral monitor? Jebaný kokot, tak som si to utrel a Ale choď. Ale na čo by si utieral Lebo monitor? proste plúvanie si kokot, jak pol melónovej šupy som tu jebel na monitor, Sa piča. tiajú sliny, keď sme sa bali o krvi, čo? Poď. Ubená hra. Počkaj, prepustil som mikrofón, sekundu. Počkaj, teraz rozmýšľam, že keby je možnosť, takže či by som akože... Áno. Či by som musel žiť akože pri mori, predal si Mačo, čo by si vybral ty? Predal si chatržiak kokot nejaká, výhľad more, alebo chatržiak blázen s pozemkom, jazero les. Obidve. Ako, A jednoho pol roka by som jebal, Viem, že si môžeš dovoliť obidve, ale jedna vec. Ja viem, že ty už si to aj dovolil, takéto dve veci, preto ťa to hneď napadlo, lebo to máš v Karibiku a vo Fínsku, chatu veľkú na hory, ale asi aj Nerikuj tu to. pičoviny, boj. Aj to. Ja neviem, čo by mi tá žena musela slúbiť, aby ma mohla ošťať. Ja som úplne normálny si pripadám, lebo ja mám rád také, že zdrabím pod krk a tak za vlasy, vieš. Čo mne jebe? Ty by sa nechal ošťať? No a, boj. Ježiši Kriste. Počúvaj, No, samozrejme nie s každou, ale keď no, povedz. nie to sformulovať tak, No, sformuluj to, ja to zajíma. keď máš čo keď? fakt ty kokot babu, s ktorou máš chémiu a kokot, normálne keď ste spolu, kúkáš sa jej do očí, ty kokot, normálne vidíš každý atom, jak tam vibruje, viete, ale normálne, že ťa ide odjebať, tak čo ti jebe? Správ, čo chceš, pome. A čo by si nechal ošťať? Je to jedno, brucho, hrudník. Hej, kokot, skáč, čo ti jebe? To je halé, by som neskúsil, že si proste taký, vieš, že komplexáčik, že koko to nie, to musí byť odporné. Nie som komplexáčik, Možno by ako si mám zistil rád- svoju mám- vášeň nejakú, vieš. A tým, počkaj, dám to zás na mieru, to neznamená, že na to mám chuť, alebo že som to niekedy zažil, nikdy. Ale No neviem. kokot... Zajatá pri mne prší počkaj, plášť, čo sa kamarát. týka sexu, tak ja čokoľvek, chápeš? Nechal by ste posrať? To asi už je príliš. V poslednom donete som sa pýtal, že či by radšej vždy pri kýchnutí sa urobil, alebo vždy pri urobení sa dosral. Takže či by si sa pri kýchnutí vždy urobil, alebo pri... Samozrejme jednotka, ty kokot. Urobil, že aj ja? No a čo ti jebe? Bych si normálne drbal škoricu do nosa furt. Ja by som mal veľké pierko pri počítači a furt by som si to jebal popod nos. Ktorá herečka, alebo nejaká... Madison Beer. Jak vieš, že som sa chcel spýtať, či Trinity na guma? Madison. Tá je pekná, no, to si zastavil. Je riadna, no, ona je... Čo je tá... Sydney, neviem ako. Hej, Sydney nejaký, čo si na S, to mi tiež furt hovoria tu. Ale za mňa Madison. Máte. Musíme, čo ako, čo? Musíš skúsiť skočiť. Aha, ja nemôžem skočiť do... No, Stoj. ticho. Sústreď sa teraz. Dobre, Dobre. No. dobre. Teraz čo, šoferuj. Poď. Sme dobre. Nie, Ukáž sa na počkaj. to. Počkaj, ja musím rýchlo prebehnúť, lebo to sa šmíka. Ja musíme sa úplne... Hej, ti hovorím, že na tých žltých schodoch je checkpoint. Cítim to. Sme 3 metre od checkpointu. Rest, čo ideme urobiť? Počkaj. Keby sme to skočili, keby sme to jumpli. Nie. Dobre. Dobre, stoj. Čo robíš? Šoferuj. Ty hlavne nepadneme dozadu, dobre? Ty. Dobre, rozbeh. A to je Dobre, checkpoint. daj, skoč. Čo? Skoč, kurva. Dobre, ideme? No. Nedojeb to. Checkpoint. Yes, kurva! Poďme, už to máme. Ako by ste riešili, keby ste vo vzťahu a baba by začala evidentne priberať, čo by ste jej povedali? Asi Normálne máš taký problém? na rovinu by som jej povedal, že ideme cvičiť a budeme behávať a ideme na korčule večer namiesto čipsov a tak. Ale normálne pekne by som jej to povedal. A keby nechcela, tak by som povedal, že ma to nepriťahuje, keď sú tu tuky. Schudni sviňa. No to je tiež akože možnosť, ale nie. Povedzte farby zľava doprava. Aha. Prvú neviem, ani druhú a potom dve rúžové.
Dobre, šoferuj, ty kokot, radšej čo ti jebe. Ako, Rez, úprimne, myslíš, že keby sa ideme biť, že sa nepoznáme, áno? 20 rokov sa nepoznáme a že by sme sa stretli desi na diskotéke a nebol by si milionár, len tak volil by si tam bol, len tak by si tam pobehoval, že by si ma priebal? Myslím, že hej. Ja som zákerný, aby som ti fľašou by som ti dorezal ksicht alebo niečo. Hneď. Aha. Do očí. Ale ešte predtým by som ti do rozjebal... očí! Ešte predtým by som ti rozjebal chrbát stoličkou. Ty ťa priebal ze stoličkou. Tak to ide o to, vieš, že to by bolo akože... No, že to by bola krčmavá bitka a kokot. Že to by bola proste kokocinka úplná. Som po tebe hodil aj krígel, aj popolník isto. To zabudni, že že postoj a ideme na minútu. Jasné, že na zem pôjdeme to kokot. Popolník najskôr, to stolička. Hej. Rez, žil by si radšej bez jednej ruky alebo bez jednej nohy? Bez nohy asi. Hej. Neviem, to by to nechutné. Je to nechutné, ale si musíš vybrať. By sme mali ešte nohu alebo ruku. Kurva, asi by som chcel mať obidve nohy, ale však aj obidve ruky. Ale asi ruku, hlavačku by som si nechal odjebať, keď To by som ti musel. jebe fakt? No hej. To Ty radšej vôbec. nohu? Ja Jak by radšej si- nohu, lebo tie protesty sú v pohode už, tak s tým aj Ja ozaj, behajú, protest, to je všetko, pravda, to ale je pravda, ty s kokot. rukou, ty koko, to si jak jebe. Hej, dobre, berem späť. Dobre, protézu by som si nehal aj ja. Mňa napadlo, že ak by som jebal z jednu nohu, vieš? Jak had. Aha, si videl hadov jebať? Dobre. Tak všetko. Ježiš, to bolo všetko? To nemôže byť koniec hry, či myslíš, že je? Bože, to je možno koniec hry, tu je silná rovinka, to vypadá, že je. Počkaj, opravujem webku, sekundu mi daj. Pozri na cieľ. Má To čo? je všetko? Čo sme za 20 minút ti jebe? Race complete. Tak, to je pičovina ľahká. Čakal som to ťažšie, no. Tak to sme sa chystali na takýto večer a toto. Čo si jebe? Pomelovko. Tebe jebe. Ideme jedno? Boj.